Nazdar všetkým, to som je Michael a dlho sme sa nevideli. V tomto videu budem rozprávať aj o tom, prečo netočím ďalej vlogy a o mojej prítomnosti, minulosti a budúcnosti. Takže poďme na to. Predtým, než začnete, by vás možno zaujímalo, prečo mám taký hnusný, špinavý, odporný backpack so sebou. Odpoveď je jednoduchá, toto je môj backpack, ktorý som nosil do školy, takže asi tak pred 10 rokmi. Válal sa mi na dne skrine a môj otec je momentálne teraz na psychiatrii, na ktorú pôjdeme za ním. A v skutočnosti má tam kamaráda bezdomovca, ktorý chodí len s igelitkou, takže som sa rozhodol vzdať sa moje spomienky na strednú školu. Takže tento špinavý kus histórie pôjde preč do lepších rúk niekomu, kto ho aj využije. No ale do nemocnice za otcom nemôžem ísť prázdnymi rukami, pretože ten backpack je tiež prázdny, takže poďme tatínovi niečo kúpiť na jedenie, pretože sa mi sťažuje, že tam moc toho nedokáže zjesť proste, pretože mu nechutí strava a pretože je strašne málo. Takže ideme sem do bufetu sa zastaviť a nakúpiť mu nejaké fašírky a šalát, tak ako mu to kupujem každý deň v posledných 4 dňoch proste, a ideme mu doniesť druhý obed. Tento bufet, ktorý navštevujem, je v skutočnosti bezdomovecká krčma, ale môjmu otcovi to je úplne jedno, lebo môj otec je fanúšik jedla, to už je jedno akého. Takže ideme dnu. Trikrát fašírku zohriať, jeden šalátik, vidím, že máte, a k tomu niečo na pitie, zase tú minerálku ako včera, ďakujem. Tatinovi nestačí moc strava v nemocnici, tak mu nosí taký druhý obed vždycky. Hej, určite. Ja som poštovala ju dneska. Ďakujem veľmi pekne, príjemný deň. Takže, tatkov druhý obed máme, počkáme si na auto a môžeme ísť. No, takže na tému toho, prečo nevlogujem, prečo ste ma dlho nevideli, prečo nepokračujem vo svojej vlogovej sérii. Nie je to z dôvodu lenivosti, ako ma väčšina z vás obviňujete. Je to hlavne z toho dôvodu, že ono je veľmi ťažké nájsť nejaký content proste na Slovensku v okolí. Keď si pozriete v skutočnosti videa Logena Paula alebo Caseyho Neistata, pochopíte, že tieto veci ako vlog sú veľmi, veľmi náročné na to, aby ste ich udržali každý deň, a títo ľudia do toho dosť často investujú veľké množstvo peňazí. Ja som obyčajný človek zo Sihote z Trenčína, ja nemám moc peňazí proste na to, aby som každý deň mohol utratiť, ako napríklad Logan Paul vo svojich posledných vlogoch utratil 11 000 za to, aby si doniesol sneh do Kalifornie, alebo sme videli Caseyho virálne videá, kde sme ho videli využívať služby airliniek, ktoré stoja $25,000. To nie je content, ktorý by som vám mohol doručiť, takže v skutočnosti proste som prerušil svoju vlogovú sériu práve aj z dôvodov proste mojej zhoršenej depresie v tých dobách, proste teraz už je to lepšie, nebojte sa, o tom budeme rozprávať trošičku neskôr, keď budeme s otcom. No a samozrejme aj z dôvodov toho, že proste nemám peniaze na to, aby som mohol cestovať po celom Československu na to, aby som naháňal zaujímavý content. To nechám teda pre Saifu, držím mu palce, nech sa mu darí. Ja vlogovať určite budem, keď budem mať čo vlogovať. No a dneska si pozrieme práve nejaký ten rozhovor s mojim otcom, ako sa jemu darí, ako sa mne darí. Dá sa povedať proste, že si porozprávame nejaký ten čas toho, čo sme sa nevideli, čo sa dialo a ako sa máme. Takže my teraz ideme pomaličky do nemocnice a vidíme sa tam. Tak a sme tu. Donútra bohužiaľ nemôžem ísť s kamerou, pretože posledne, keď som tu bol vnútri s kamerou, tak odtedy sa so mnou pán primár nebaví. No a odtedy aj mojemu ocinovi začali jeho problémy s panickými záchvatmi, takže toto je môj ocino proste s trošičku upraveným dizajnom. Ahoj, tati. Ahojte. No a mám ho tu zase už asi 4 dní, alebo koľko tu je. Koľko si tu presne? Týždeň je dneska. No, tak už ho tu mám zase týždeň, proste ako chodím ho navštevovať. Každý deň jednoznačne vyzerá menej pri zmysloch proste ako bežne, ale ako sa cítiš ty teda? No, tak dá sa to, je to lepšie. Jak to bolo, než som sem išiel, to bolo hrozné ako. Ale vy ste ma nevideli, keď som sem išiel. Ja som sem išiel v strašnom stave. Jako a cítim sa o mnoho lepšie. Jako dá sa povedať, že až o 80% sa cítim možno lepšie. Ako. To je pokrok. Posledne, keď tu bol viacej ako 2 týždne, proste, tak sa necítil vôbec lepšie. Proste pustili ho domov, pretože už mu to bolo dlho a už nechcel proste jednoznačne sa trápiť tu nad tým, že jednoducho on chrápe. A tým pádom, keď ste s 5 pacientami na izbe, proste, tak väčšinou dostávate veľmi zlé pohľady a môjho otca to veľce trápi, pretože môj otec je ten druh citlivých ľudí, proste, ktorých trápi, keď druhým ľuďom ubližujú. Zase na druhej strane si treba uvedomiť, že keď idete do nemocnice, asi budete očakávať, že vám niekto na tej izbe chrápe proste ako a nebudete mať blbé reči, no ale tak prepáčte, to by som očakávalo od ľudí asi príliš veľa proste mať zdravý rozum. Mojho otca problémy začali vlastne hneď po tom, čo odišiel z poslednej hospitalizácie, z tej hospitalizácie, z ktorej ste vlastne aj video videli. To video z bombu našli hláškou som musel odstrániť, pretože primátor tu na tejto krásnej proste časti nemocnice mal s tým veľké problémy, že jeho deti boli napádané v škole, že ho videli na
videu proste tam tým tučným ujom a podobné reči, takže ako video som odstránil, pretože nemocnici to video vadilo. Dúfal som, že vtedy aspoň otcovi nejakým spôsobom pomôžu a nepomohli. Preto sme sa posledné mesiace s otcinom trápili, otec zažíval vlastne panické záchvaty a trápenia, ktoré mu nedovolili vlastne spávať a nedovolili mu ani byť samotnému proste, takže som v skutočnosti trávil veľa času po večeroch práve s ním, aby nebol sám, aby sa necítil sám proste ako a ešte aj k tomu v panike. No a preto som aj vlastne dlhšiu dobu nestreamoval. No a teraz sme ukončili to streamovanie proste a dá sa povedať, že nevlogujeme. Ja som vám hovoril na začiatku tohoto videa, prečo nevlogujeme. Je to ten dôvod proste, že vlogovanie je celku drahý špás. Mne by nerobilo problém vlogovať proste, ale ja musím zarobiť aj na to, aby som mohol vlogovať. A keď som streamoval, to je 6 hodín denne streamovať, potom ešte 4-5 hodín k tomu vlogovať, no tak to sú 12 hodinové dni, keď to rátate aj s cestou a so všetkým. Nedalo sa to stíhať. No ale teraz, keď som v tejto situácii, že už vlastne nestreamujem, pokiaľ by sa naplnil ten Patreon proste práve tou pomocou, ktorú som dostával pravidelne každý mesiac od vás z toho práve streamovania, tak by sa možno dalo vlogovať proste, ale asi počkáme na to, kým bude krajšie počasie, pretože krajšie počasie nesie aj viacero akcií proste na Slovensku, ktoré by som mohol navštíviť, stretnúť vás, divákov, proste ukázať vám kúsok Slovenska proste a ako sa tu dá zabávať, ale to budem musieť zistiť, ako sa to dá zabávať, pretože to som ešte vlastne ani neskúšal na Slovensku poriadne. Takže hej, v skratke, posledného pol roka sa v mojom a otcovom v živote nejako moc nezmenilo proste. Posledný vlog, čo ste videli, môj otec bol v nemocnici a cítil sa zle. Ja som tam bol s ním a cítil som sa tiež zle. A dneska je to, dá sa povedať, asi úplne rovnaké. To bol náš posledný pol rok, no ale jednoznačne proste teraz sa veci začali hýbať dopredu, či už tým, že otec je teraz v nemocnici a už naozaj tu bude dovtedy, dokedy mu nebude dobre. Úplne a nebude môcť fungovať. No a ja tiež už behám po svojich lekároch a riešim svoje problémy, takže uvidíme, ako to dopadne v najbližších týždňoch proste, no a to je zatiaľ všetko z nemocnice. No a už som doma. Takže to je v skratke vlastne to, čo sa dialo. Nič, ale bolo to ťažké obdobie a preto som nemohol streamovať, ale jednoznačne proste ako preto som vlastne ani nemohol vlogovať. Stream je u konca, vlog nemusí byť. Fakt by som chcel obnoviť vlogovanie budúci rok, pretože bavilo ma to. Je to zábava niečo postrihať, je to zábava niečo pre vás vymyslieť, ako ale stále musím to vyriešiť nejakým finančným spôsobom. A to sa rozbijajú tam tlaše proste, takže to si nevšímajte tie zvuky. Takže ja vám veľmi pekne ďakujem za to, že ste klikli na toto video, keď ste videli, že tam je vlog proste napísané. Nebudem vám sľubovať, kedy prídu vlogy, ale poviem vám, že ma to bavilo a jednoznačne by som v tom chcel pokračovať v nejakej najbližšej dobe, proste keď sa bude dať. Ja sa s vami lúčim a ďakujem veľmi pekne, že ste klikli teda na toto video a majte sa.